Populárna herečka Anka Šišková pochádza z Terchovej a tento rídzy pocit územčistej radosti zo života z nej aj vyžaruje. Stretli sme ju v kaviarni, kde robí dcéra jej brata a poklebetili sme o Aničkiných dcérach, o prvom vnukovi, no a o tom, že v tomto čase nakrúca nový seriál. Je to 13-dielný seriál vlastne z takého azylového domu, kde sú vlastne týrané ženy alebo ženy v núdzi, ktoré nemajú kam ísť. A vlastne príbeh jednak tých žien a jednak aj tých ľudí, ktorí im pomáhajú. Také osudy. Pre mňa je dôležitý tento seriál preto, lebo si myslím, že niektoré ženy o tom ani nevedia, že takéto niečo existuje. A ani nevedia, že sú týrané. Že to považujú za... Ja to viem pochopiť, oni toho muža milujú. Keď je triezvy, je dobrý, je normálny a keď sa opije, tak im proste jednu vrazí alebo minie im všetky peniaze. A ona si vždycky zavre oči, vydrží a na druhý deň sa to zopakuje alebo o týždeň sa to zopakuje. Viem si predstaviť, že tá láska ako urobí to, že mu odpustí, ale myslím, že tým ubližuje nielen sebe, ale aj deťom. Je leto, si opálená a sú aj festivaly. Ja som bola v Karlových Varoch, lebo tam chodím každý rok, oni ma vždy pozvú. Som tam ako VIP slovenská herečka, tak sa na to teším, lebo mám všetky výhody a auto a všade môžem ísť, kde nemôžu ísť aj ostatní. A vidím tam krásne filmy a vždy tam chodím s Tereskou, lebo ona študuje režiu a ona teda chce vidieť všetko, čo u nás sa vlastne vidieť v kinách nedá a tam to môžeme vidieť. Ty si jedna z najpopulárnejších herečiek. Tvoj manžel je český režisér a hráš veľa aj v Čechách, robíš divadlo. Divadlo je moja láska. Divadlo mám najradšej. Tam si vládnem, tam mi nikto nezakričí, že stop, ešte raz. Tam je priamy kontakt s divákom. Hrám v divadle Astorka v Bratislave, kde sme úžasný kolektív, takže aj preto ma to baví, že tá práca nielen, že hráme dobré predstavenia a krásne, ale že aj medzi nami sú strašne dobré vzťahy a zabávame sa pri tom a proste je tam tvorivá atmosféra. Potom hrám v Prahe, kde mám výborného producenta Michala Hrubého, ktorý urobil súkromné divadlo Studio 2 na Václaváku a tam hrám pravidelne niekoľkokrát do mesiaca a v lete hrám na Vyšehrade dve predstavenia, ale už máme plány, že budeme robiť ďalej. Som to chcela povedať, ale zakázal mi to. Anka Šišková má dceru Dorotu, ktorej otec je Jaro Filip a dceru Terezu, ktorej otcom je Juraj Nuota. Dorota je hudobnička a himalajská sprievodkyňa, no a k tomu teraz aj čerstvá matka. Dorotka je šťastná mama a jedna veta, ktorú povedala, to hovorí za všetko, že keby som vedela, aké krásne je mať dieťa, tak by som ho mala už v 16. Som si pomyslela, že chvála Bohu, že to nevedela, nie? Ale myslím, že si to tak užíva a tak ju to naplňa byť matkou, že proste ona sa s ním stále hrá, stále sa s ním rozpráva. My sme teraz boli spolu na dovolenke. Ja, Dorotka, Tereska a Filipko. My tak chodíme vždy tri, že ako bez mužov. No tak teraz sme tohto malého muža zobrali. Ale bola výborná, lebo on ešte papá v noci. A vždy, keď sa zobudila, ona je zvyknutá sa s ním stále rozprávať. A ona v noci, tak Filipko, tak čo si dáme? A otoč sa na bok, daj si, no chutí ti. Ja som myslela, že proste zobudila nás obidve. A na druhý deň hovorím, Dorotka, ty sa rozpráva, že proste stále. A ona potom si to uvedomila, už s tým prestala, ale hovorí, že ona je tak šťastná, že ona sa s ním rozpráva ako s dospelým, ako s partnerom a celý deň a celú noc. Dora žije s mužom, ktorý je Slovák v Moskve, ale už sa chystá späť k milovníkom hôr do Nepálu. Anička, ty teda vôbec nevyzeráš na babku. Ja nemám žiadne plastiky, mám kopec vrások. Som už dosť stará, ale myslím si, že to je vnútri v človeku, že máš nejaký elán a radosť a rada sa smejem, rada niečo zažijem a že som babička, tak sa tým chválim. To slovo je dosť blbé, lebo vždy si predstavíme nejakú starú babičku, ale nejde o slovo, ide o to, že ja som vôbec netušila, že to je také krásne. V momente, jak sa malý Filipko narodil, vo mne sa niečo, no
to bol taký zvláštny pocit. To je niečo iné, ako keď sa ti narodí dieťa, ale je to také krásne, že to je proste časť teba, časť tvojej rodiny a máš k tomu dieťatku úplne nový citový vzťah. Takže okrem radosti z vnúčika Filipka si robíš ešte radosť aj písaním novej knihy. Ako sa to prihodilo? Keď som bola v Nepále na takom ajurvedickom liečení chrbta mesiac, tak ma tam moje dcery nechali samú a tie masáže a neviem čo, no nech to trvalo 3 hodiny denne a ja som vlastne celý deň nemala čo robiť. A tak mi Tereska veľmi poradila, no tak píš niečo, píš, tak sa nejako zabav, televízia, nič tam nebolo, keď som čítala a potom som písala. No a písala som si denník, čo som videla a kadečo, napísala som všelijaké také poviedky a potom som to začala posielať kamarátom, ktorým sa to veľmi páčilo a hovorili, že to je vtipné a že by som to mala vydať. No a to bolo ale pred 5 rokmi. A potom vlastne ma jedno vydavateľstvo oslovilo, že keď dopíšem ešte 100 strán, takže to akože to vydajú, že je to výborné. Lenže to bolo iba 30 strán, takže to som nikdy nedopísala. No a teraz vlastne prišli s nápadom, či by som nenapísala nejakú knihu receptov. Musím povedať, že tie knihy receptov od hercov a moderátorov, ako už je toho tak veľa, že sa mi to zdá, nechcem zapadnúť medzi, nepáčia sa mi moc tie knihy a radšej si kúpim od nejakého skutočného kuchára, ale možno, že ľuďom sa to páči, že práve táto osoba vie takéto jedlá, no tak ja som si vymyslela knihu, kde by bolo niečo osobné a tých receptov by tam bolo iba pár. Ale my vieme, že ty si naozaj vynikajúca kuchárka. Áno, ja robím napríklad sviečkovú pre 40 ľudí, čo som robila Romanovi Polákovi, keď mal narodeniny. A som si neuvedomila, že do trúby sa mi to mäso nezmestí. Takže to potom piekli všetci susedia v našom dome, aby to bolo večer hotové. A ovplyvnilo ťa aj to, že si z Terchovej? Mňa vôbec nezaujímalo varenie, kým som bola pri mame. Ale pravda je, že keď som zostala sama, tak som ju vo všetkom chcela napodobniť. Dokonca som si sama, som chcela byť ako mama, úplne podvedome. Som normálne robila domáce rezance, že som si vyválkala cesto, lebo mama to vždy krájala a urobila, tak ja som to chcela dokázať. Tak bolo obdobie, že som proste úplne všetko chcela robiť ako mama. A je strašne pekné, že to isté robí Tereska s Dorotkou.